Jazdové výsuvné stĺpiky majú v dnešnej dobe viaceré funkcie. Začali sa budovať ako náhrady ramp pri regulácii vjazdu do peších zón, avšak v dnešnej dobe získavajú na dôležitosti ako zábrany pred možným teroristickým útokom. Nasadenie týchto stĺpikov je aktuálne aj v privátnom sektore, ochrana vjazdu do podnikových areálov, parkovísk a napríklad aj cyklotrás. Spoločnosť Mores Group je najväčším dodávateľom týchto stĺpikov na Slovensku, doslova od Tatier až k Dunaju. Jazdové stĺpiky dodávame a servisujeme už viac ako 15 rokov. Toto krátke video vám predstaví niektoré aplikácie týchto stĺpikov. Momentálne sa nachádzame na Viedoslavovom námestí, kde sa nachádza technologické zariadenie, ktoré nám pomáha pri vstupe a výstupe vozidel z pešej zóny a do pešej zóny. Tu sú použité najčastejšie používané stĺpiky firmy Pilomat, hydraulické stĺpiky. Semafor svieti červená až do úplného zasunutia stĺpika do kazety, potom môže auto prejsť. Ako náhle sa stĺpik pohne hore, už svieti červená, s tým pádom auto musí zastaviť. V minulosti bola situácia taká, že bola na mieste rampa, bol tu službu konajúci policajt, ale nemali sme s tým dobré skúsenosti. Niekoľko rokov dozadu tu namontovali technologické zariadenie, ktoré pracuje na báze kamerového systému. Na tejto ulici máme dvoje kamier, ktoré vyhodnocujú ešpezetky motorových vozidiel, ktoré majú povolenie z miestneho úradu na vstup do pešej zóny. Potom ako operátor na centrálnom dispečingu zistí, že vozidlo má povolený vstup správcom komunikácie do pešej zóny, mechanická zábrana je spustená dolu a je vpustené do pešej zóny. Toto technologické zariadenie sa nám osvedčilo mnoho viacej, ako keď tu bol policajt, s tým, že vznikajú tu dosť často kolízie väčšinou zo strany neopatrných vodičov, ktorí jednoducho nerešpektujú dopravné značky, dopravné zariadenia. Takýchto kontrolovaných vstupov je na území Bratislavy Starého Mesta 3. Sú 3 kontrolované vstupy, a to tu na Strakovej, potom na ulici Františkánska a na ulici Židovská. Na výjazde Laurinská máme osadené mechanické stĺpiky, ktoré sa používajú iba občasne pri nejakom prechode nejakého automobilu, a to tým, že sa vloží kľúčik do tohto otvoru, pootočí sa a celý sa zasunie do kazety. Zase potom sa vysunie, kľúčik sa pootočí, zavre sa a je uzavreté. Tento stĺpik na Nedbalovej ulici je lokálne riadený. Prechod cezeň majú iba osoby vlastniace ID kľúč. Zároveň je tu ochrana infračerveným lúčom z jednej strany na druhú. V nejakom časovom intervale, keď sa tady pohybuje osoba alebo auto, tak stĺpik sa nedvihne. Po uplynutí tohto časového intervalu stĺpik automaticky sa vysunie hore. Výsuvné stĺpiky na vjazde do pešej zóny v Nitre sú ovládané diaľkovým ovládačom. Riadenie výsuvného stĺpika je umiestnené v pevných stĺpikoch po stranách. Stĺpiky sa rozdeľujú na základe ich využitia, sú pevné, odnímateľné, elektromechanické, poloautomatické, automatické a hydraulické. Môžu byť dodané v rôznych priemeroch a výškach. Materiálové prevedenie je buď oceľové alebo v nerezi, obe verzie je možné dodať vo farbách RAL. K stĺpikom sú dodávané rôzne doplnky k aktívnej alebo pasívnej bezpečnosti.
K pasívnej bezpečnosti patria výstražné LED osvetlenie klobúka a semafor. Aktívna ochrana je pretlakový ventil, indukčné slučky a infrazávora. Z hľadiska funkčnosti, ale aj dlhšej životnosti odporúčame vybaviť stĺpik vyhrievaním, prípadne čerpadlom vysokej spodnej vody. Ideálna, ak nie je nevyhnutná, je spolupráca mestského kamerového systému so systémom riadenia stĺpikov, kde okrem manuálneho riadenia zo vzdialeného dispečingu je možnosť aj riadenia pomocou kamerového systému cez tzv. Pozitívnu akceptáciu evidenčného čísla vozidla. Kamerový systém plní zároveň aj dôkazovú funkciu v prípade poškodenia stĺpika. Pri požiadavke vzdialeného ovládania je dodávaný systém FS, ktorý je vyvinutý našou spoločnosťou. Výhodou je potvrdzovanie požiadavky, okamžitá reakcia systému a jeho plná kompatibilita s viacerými kamerovými systémami.